Je tu ďalší diel série Scratch Cup s Yetim. Riešime tu prípravné úlohy z oficiálnej stránky, prípravné úlohy na túto súťaž. Čaká nás úloha s číslom 27, veľkonočné vajíčka. V projekte je dievčatko, vidíme ju tu, veľkonočné vajíčko. Po štarte. Rozmiestni vajíčka, klony do 4 riadkov, v každom riadku vytvor 7 vajíčok, vzdialenosť riadkové slepcov je 65. Pohyb dievčatka pomocou šípok o 65 krokov, hore, dolu, doprava, doľava. Ak sa dievčatko dostane tam, kde je vajíčko, vajíčko zmizne. Vylepšenie projektu. To nebudem robiť, idem robiť iba tú prvú časť. Takže po štarte. Rozmiestnime vajíčka. Tak ideme naskôr na tie vajíčka. Takže po kliknutí na zelenú zástavku. Vajíčko rozmiestnime niekde. Ako má veľkosť 100, 90. A keby sme ho rozmiestali to vajíčko niekde sem. Naskôr to vajíčko dáme ukázať. Zlat. To by malo byť ukážca. Dobre. Môžeme začať aj od spodu. Minus 200, 135. Vzdialenosť má byť 65 medzi tými vajíčkami. Aj medzi riadkami, aj medzi slepcami. Aké veľké je dievča? 100. No neviem, či nebude brať dva rady naraz. Ale potom to prípadne môžeme zmeniť. Takže ideme dať opakovanie. Majú byť 4 rady po 7. To je spolu 28 vajíčok. Tak opakuj 4 krát. Budeme skákať vždycky na tento stĺpec. Tu je minus 200. Tu môžeme dať, že pohyb. Zmeň alebo skoč na minus 200 x-ovú. Y-ová sa bude meniť. Y-ová sa bude meniť. Na úvod je minus 135. Keď tam skočí, tak môže tam urobiť hneď aj klon. Klon máme. Vyšli správu. Naklonuj seba. No a potom sa môže posunúť ďalej, buď tým, že zväčšíme tú premennú, alebo normálne to posunieme dopredu. Lenže otočený smer 90, to je tento smer. To by mohlo byť v poriadku, takže môžeme to dať dopredu. Kliknem mimo, dobre. Vyskúšame to takto. Dopredu o 65. Tak vyskúšame najskôr, čo nám urobí toto. To by sme mali stále na tom istom mieste. Musíme tam hneď vložiť aj to opakuj 7 krát. V jednom riadku ich je 7. Takže opakuj 7 krát. Ten skok bude iba na začiatku riadku. Takže opakuj 7. Naklonujeme sa hneď.
Keď sem dám jednotku, tak by mi to malo robiť jeden riadok. 2, 4, môžem to zväčšiť, aby som to videl. 2, 4, 6, 2. A tu posledné, to je originál, to nie je klon. Takže by sme mohli dať na konci, že z krysa, keď to všetko dokončí, zlat, z krysa. Tak a teraz vidíme 2, 4, 6, 7. Ten originál sa skrýva. Takže jeden riadok je v poriadku. Teraz ideme na ďalší riadok. Skočíme na x minus 200 a y zmeníme. To je riadok. Takže to by mohlo byť tuto. Zmeň y. Škoda, to by sme mali vtedy zmeniť, keď dokončíme toto opakovanie. Takže túto môžeme dať. O 65 to pôjde nahor, takže minus 65. A zopakujeme to 4 krát. Vyskúšame. Takže treba dať plus, aby to šlo nahor. Takže plus 65, nie minus. Dobre, tento spodný rad sa mi nepáči, tak dáme tam ešte ten úvodný skok. Najskôr skočí a potom sa až ukáže. X by mohlo zostať, ale Y dáme viacej, dáme 150. A minus 150. Tuto treba nejako zistiť, aké je súradnica. Takže odpojíme to. Dáme iba takto zatiaľ. Tu ho máme. Chceme začať stadiaľ to. Takých minus 200, minus 130. Takže minus 200. Ale x má minus 200. A minus 140 môžeme aj dať. Napojíme to. Dobre, 4 rady po 7. 2, 4, 6, 7. Také bolo zadanie. 4 rady po 7. My sme mohli dať na úvod aj vymazať. Aby som to videl, zmaž, to je myslím, že v tom pere, a pero tu teraz nemám, ukáž sa, skrý sa, takže toto pero a tam je zmaž. Odpojíme to, aby som si mohol prečítať zadanie. Pohybečka pomocou šípok. Dobre, kde začneme s tým dievčatkom? To vajíčko, keď to dáme všetkých, niekde nad tým. Sme si mohli dať aj zobraziť tú x-ovú súradnicu. Pozícia x, pozícia y. Vajíčko x 253 a y 120. To by malo byť toto posledná y 120. X 253. Dáme o 65 navyše, 253 plus 60, to by bolo 313, 318. Takže po kliknutí zastavky, na zelenú zastavku, z
skočí dievčatko, sa ukáže a skočí na súradnice 253, to je stĺpec, ale na začiatku bol stĺpec 200, riadok 120 je toto. To zbytočne počítal, keď máme vajíčko, ten začína od 200. 120 je pozícia. Pridáme 65, 185 a ešte chceme to dievča ukázať. Zlat. Ukáž sa. No to som. Prečo je tu 200? Tie vajíčka začínajú od minus 200, nie od 200, takže minus 200, 185 riadok, dobre, môžem to dať nižšie, napríklad takto, a nechcem, aby že to sa nedá urobiť, lebo keď sa dostane sem, tak bude brať dva rady naraz. To by malo byť to dievča buď menšie. No to skúsime. Naskôr dáme to dievča zmenšiť, lebo to sa mi nepáči. Dáme polovičnú. No a teraz bude brať už po jednom riadku. Môže byť možno, že aj väčšie. Skúsime 3 štvrtiny, 75. Dobre. To by malo brať správne. Skúsime takúto pozíciu. Bez toho by mohla byť, toto dáme na 115. Dobre, a teraz udalosť, alebo riadenie. Keď stlačíme, naklonuje zruš tento klon. Po kliknutí na mňa dáme po stlačení, máme šípkami to ovládať, ovládaj pomocou šípok, takže po stlačení šípky nadol, to chcem vyskúšať, dáme pohyb, môžeme dať nadol, nie, keď ideme nadol, sa to zmenšuje o minus. Počkaj, lenže na tom, že ktorým smerom je to dievča, smer 90, to je tam. Takže nepoužijeme radšej dopredu, použijeme radšej zmeň, alebo skoč. Zmeň x-ko dáme. Keď sa posúvame po slpcoch, tak sa nám mení, x zostáva stále to isté, mení sa nám y, takže ideme meniť y. Y to je riadok, takže zmeň Y o smerom nadol sa zmenšujú tie čísla, stred je 0, 0, Y nahor zväčšuje, nadol zmenšuje, X doľava zmenšuje, doprava zväčšuje. Skúsime, či to bude fungovať, šípka nadol. Dobre, vždy prekrýva iba jedno. Takže ideme pridať riadenie. Mohol by som to aj naklonovať. Duplikuj. Po stlačení šipky nahor zmeň Y o 65, tento raz plusové. Duplikuj. Po stlačení šipky vpravo. Budeme meniť, ale tento raz x-ovú súradnicu. Nie skoč, ale zmeň. X-ová, x-ová. Zmeň x o 65. Duplikuj.
vľavo. Minus 65, to ideme zmeniť. Ovládanie som chcel povedať, že máme, ešte to nemáme. Minus 65. Tak ideme to vyskúšať. No a už treba len zabezpečiť, aby keď cez to prejdeme, tak sa to bajce stratilo. Máme tam samé klony, takže môžeme využiť pri štarte klonu. Ideme na tie vajíčka, lebo tu máme klonu z seba. Takže nájdeme si riadenie pri štarte klonu. Budeme tu musieť zisťovať stále, či sa dotýkame. Takže opakuj stále. Ak dotýkam sa, ideme zisťovať. A musí to byť nejaké riadenie. Ak sa dotýkam, tak zmiznem. Mohli by sme aj počítať počet zobratých vajíčok, ale my robíme tú základnú verziu. Takže možno troška to aj vylepšíme, uvidíme. Takže opakuj stále. Ak sa dotýkam sa nie myši, ale dievča, tak sa skriem. Mohlo by to byť také. Skri sa. Ideme to vyskúšať. Tak ideme nadol. Dobre. Dobre, pekne to mážem po jednom. Keby som nehal to väčšie dievča, tak by to mazalo po dvoch radoch. No dobre, môžeme ešte dať zisťovanie počtu tých zmazaných. To by sme si museli urobiť nejaké premennú. Počet vajíčok. Premenná. Nová premenná. Nazveme to vajíčka. Takže premenná vajíčka. Nastav premenná. Na začiatku tá premenná bude 28, máme 28 vajíčok. 4×7 je 28. Ak dotýkaš, skry sa. Jednako zariadím, že keď sa dotkne, že aby to iba počkaj, keď sa skrie, sa možno dotýkať iba vidiaceho sa vajíčka, takže zmeníme premennú. Akú premennú vajíčka? O minus 1. Klesne to. Dobre, vyskúšame to. Vajíčka minus 1. Zmeni vajíčka, nastav premenná. A to som nenastavil, že vajíčka. Takto. Postavu, kde začína. Skoč na minus 215. Takže spustíme to. Dobre, počet vajíčok 28. Dobre. Klesá mi to. A keď všetko zoberiem, malo by to byť na konci 0. Dobre, a ešte môžeme dať, že ak tá premenná bude 0, takže riadenie, ak
polovička. Budeme porovnávať, takže potrebujeme sa riadiť týmto, rovná sa premenná, ak vajíčka sa rovná nule. Tak čo dáme? Vzlad, bublina dáme, všetky vajíčka, vyzbierané, výkričník. Ideme aj toto vyskúšať. Len to by malo povedať to dievča. Ak vajíčka sa rovná 0, všetky vajíčka vyzbierané. Aké má dievčatko s tými? Ja to mám pri tomto. Alebo by som mohol dať, že ukáž sa, a aj vajíčko môže rozprávať. Takže vzlad, ukáž sa. A vtedy všetky vajíčka vyzbierané. Hovorí každé vajíčko. To je zvláštne. Vlastne všetky klony to potom povedia, všetky vajíčka vyzbierané. Jedine by sme mohli dať, že poslať správu dievčaťu, a aby to iba dievča povedalo. Tak to nevyzerá pekne. Takže toto vyhodíme. To nebudeme potrebovať. A vajíčka sa rovná 0. Zruš klon, opakuj stále, vyšli správu. Vyšli správu, nová správa, koniec. OK. A keď tú správu príjmeme, môžeme dať sem, pri prijatí správy koniec, povie ten text, čo mám pripravený tu. Môžem to dať sem, prejdem na dievča, vzlad, bublina, a už sa mi nechce písať všetko, dám tam iba koniec. Uvidím, či to je v poriadku. Najrýchlejšie to bude vyzbierať v poriadkoch. Dobre. Tak v podstate som plnil takmer všetko, len som nenechal tam tie náhodné vajíčka na náhodnom mieste. S nejakou pravdepodobnosťou. Tak aj to môžem možno že skúsiť. Vajíčko mám tu. Tak tie vajíčka som vytváral. Že naklonuj seba iba je vtedy, keď... Dobre, to môžem skúsiť. Dám si čo? Riadenie. Ak. Dáme si nejaké náhodne. A dáme to, že ak je to menšie. Takže ak to náhodné číslo od 1 po 10 bude menšie ako 1, 2, 3, 4, 5, menšie rovné by bolo lepšie, a dáme ako 5.
To bude platiť pri jednotke, dvojke, trojke, štvorke. Je to približne rovnaké. 6, 7, 8, 9, dobre. A toto bude platiť, iba vtedy sa naklonuje. Takže musím to, toto zobrať stadiaľ. Naklonuje sa a dopredu pôjde hoci kedy, či sa naklonuje, či sa nenaklonuje. Tak. Ak to bude tá správna náhoda, tak počkaj, zmenším toto. Alebo dám rovná sa. Chcel by som mať, dobre, toto som chcel, aby tu bolo všetko vidieť. Takže ak to bude správne náhodné číslo, naklonuje sa. Dopredu pôjde vždy, tak uvidíme to. Dáme to teraz takto. A ideme na to. Dobre. Len teraz treba zmeniť to počítadlo, lebo mne ukazuje, že stále, že máme 28 vajíčok. A to nie je pravda. Teraz to už nie je pravda. Tak musíme dať, musíme urobiť nejaké počítadlo. Takže najskôr nastavíme počet vajíčok na 0. A tu, ak sa naklonuje, tak to počítadlo zvýšime. Hodnotu tej premennej zvýšime o 1. Zmeň premenná o 1. Takto a premennú vajíčka. No, ideme vyskúšať. Dáme si na celú obrazovku. Dobre, 9 vajíčok. 3, 5, 7, 9. Dobre. Toto ešte môžeme presunúť niekde. Teraz to nie. Ale presunieme to tu vajíčka. Aby nám to tu nezavadzalo. Prečo mi to nejde tam? Dobre. A tuto bude lepšie aj tak. Takže ideme do práce. 8, dobre. Koniec. Takže som v podstate splnil všetko, čo sa dalo. Nejaká pravdepodobnosť zbiera ešte určitý čas. Zbieranie prebieha iba určitý čas. Urobím ešte aj to. Dobre. Určitý čas. Teraz potrebujem takýto čas. Operácie, premenné, nové bloky. Kde by som mohol nájsť ten čas? Pohybenie, v zlade, ukáza, efekt, zvuk, hlasitosť, čakaj. Čakaj jednu sekundu, zastav všetko. Chýbaš dotyk. Ako môžem naimplementovať čas? Tu je časovač. Tam by som potreboval teraz, aby to bolo väčšie, aby bolo vidieť, čo tu je. Časovač, tak dáme na začiatku časovač vynulujeme. A mohli by sme ho spustiť až kedy? Nie na začiatku, ako sa to vykresluje, alebo až po tom dokreslení. Takže časovač by sme mali dať tu vynulovať, keď to bude všetko nakreslené. No a teraz kedy to ukončiť? Ako vajíčka sa nula, vyšli správu koniec. Opakuj stále. Musím zistiť ten čas. Takže riadenie, ak môžeme dať sem časovač a musíme dať nejaké porovnávanie opäť. Dáme si takto zisťovanie, časovač je tu
Ak časovač je väčší ako... V čom to meria? V milisekundách alebo... 3... Vyzaže v sekundách. Dáme na úvod nejaký taký nízky čas. Chcem to mať takto veľké. Takže ak časovač bude väčší ako 100, alebo vyskúšame dať 60 sekúnd. Ak je to v sekundách, ale malo by to tam byť. Tak vtedy by sme mali čo urobiť. Ukončiť všetko. Čo využijeme, ak čas bude nulový, tak čo dáme? Zahraj zvuk. Zmeň hlasito, zastav všetky zvuky, udalosti. Vyšli správu, koniec. Tu koniec už sme dali pri koniec pri vajíčka. Takže nejakú novú správu. Takže vyšli správu. Ideme urobiť novú správu. Vyšli správu. Nová správa, čas. Vyšli správu, čas. A keď tú správu čas príjme dievča, tak čo sa stane? Čo dáme? Nejaké nové pozadie. Dobre, takže vyšli správu čas. Tú správu čas môže prijať hocikto, dáme dievča. Po prijati správy. Opakuj, zisťovanie, kde to je. To by to malo byť. Po prijati správy čas. By som mohol aj... Mám tu dve pozadia. Dať prázdne pozadie. Pozadie 1. Premaže to alebo nepremaže? Uvidíme. Máme tu. Kde to máme u dievčaťa? Po prijatí správy čas. Zlat, bublina, zmeň kostým. Z rúška fyzicky nemám žiadne efekty. Alebo môžeme dať, že sa skrie. Povie, že čas uplynul a postava zmizne. Ale ešte predtým by mala niečo povedať. Uplynul čas, miznem. Uplynul čas, miznem. Takže ideme to vyskúšať. Chceme to mať takto na celom. Dobre, postava mi ide. Som dal tuším 60 sekúnd. To je aj priveľa. Asi to budem musieť zmeniť. Je to priveľa. Takých, aby som videl, čo sa deje, či mi to funguje, ako chcem. Ten čas mám tu. Potrebujem vidieť toto. Ak časovač bude väčší, kľudne mi stačí pre skúšku 15. Stop. Spúšťame.
keby sa to dalo do tých 15 stihnúť. Uplynul čas, zmiznem. 2 sekundy to tam ešte bude. Môžem to dať. A prečo nezmizla? Som dal, že skrysa a je tam stále. Na to sa musíme pozrieť. Dievča. Máme tu dievča skrysa. Prečo nezmizla? Po prijati správy čas, bublina uplynul čas, zmiznem. Dáme to na menej. Alebo dáme to úplne bez času. Uvidíme, že... Teraz dáme správu čas. A skrysa. Opakuj stále. Dotýkaš. Dobre. Uvidíme. Stop, štart. Dobre. Teraz tá postava zmizla. Keby som vedel s ňou pohybovať, to by bolo treba zistiť, ale keď je skrytá, tak asi sa nezistí ani kolízia. Tak nakoniec som splnil všetko, čo som chcel.